Žilinský samosprávny kraj využil pomerne unikátnu možnosť využiť európske peniaze aj na rekonštrukciu objektov sociálnej starostlivosti. Dom sociálnej starostlivosti tu na Likavke bol vďaka investícii 2,4 milióna eur rekonštruovaný a stal sa tak jedným z najmodernejších domovov sociálnej starostlivosti na celom Slovensku. Miestnosť pre muzikoterapiu. Okrem celého nového poschodia, budova bola vybavená touto miestnosťou, novou rehabilitačnou miestnosťou, novou knižnicou. Všetko pre lepší komfort miestnych klientov. Kníh je tu celkom dosť, takže miestnych 200 klientov má určite dostatočný výber, aby si čítalo to, čo ich baví.